nejakú inú cestu, ale keď tam príde niekto, kto im bude rozprávať to, čo oni už dávno vedia, sa môžu tak si povedať, áno, máš pravdu, ale čo ja s tým, ja to viem, potrebujeme nejaké riešenie, neviem z toho ísť. My potrebujeme teraz človeka, ktorý bude ostatným ísť príkladom, nie, ktorý nám bude dávať rozumie, o ktorých proste dávno vieme, a ako máme my napríklad za ruku, že taký človek, ktorý proste rozpráva druhým, akože zlé veci, no sú to zlé veci, lebo možno je to pravda, ale v podstate by sa dalo povedať, že ich hovára, ako máme za ruku, že on nie je taký istý večer. Toto vie každý povedať, že to by zle, ale vie každý povedať, že a to si mal o kritiku, ale ešte sa mien trošku voliť. Nie, to už prepadám, nemám na to času. Voliť to 50% sa povedal, že ľudí volí. To volia tí, ktorí majú ešte nejakú takú dvojnú systému. Oni volia proste, si povedia, že volíme na niečo volia, alebo volíme toho, kto nám prináša nejaký prospech. To sú tí ľudia, čo volia. Statní volia, čiže s tým nesúhlasia. Povedal som, že dosť dostatočne vedenie toho, že jednoducho nevia tým ľuďom. Ale zase nevia nikomu, kto poskytuje nejakú alternatívu, lebo tie alternatívy proste jednoducho nie sú. Musím si povedať, každý, kto príde toho, že chce niečo nové, poviem. Môžem prerušiť, téme ešte je slušne veľmi, aby sme potom sa mohli venovať ešte druhej téme, dobre? Každý jeden poviem, aj dostaličný neznamný. Tá veľa je pro mňa veľmi dôležitá, aspoň to písmu máme. Ďakujem. Mám pravdu, že ja už som začal tu, že to nefixuje, tak nemá riešenia. Áno. Dobre, ďakujem, nech sa páči. No, prvý faktom. Autorita nemôže vzniknúť z dvoch dôvodov. Všetci ľudia na celom svete sme rovnakí, preto sme duše egoistickí a sme zlomyselní, len si to nechcem priznať. A všetci čakáme, že až keď sa dostaneme hore, tak potom si prilepšíme a tak ďalej. Že autority, ak hovoril tento pán, chýbajú tu záruky. Áno, chýbajú záruky, pretože nie sme ochotní počúvať príbehy. Príbehy robia z ľudí autority. Nie napísané nejaké prezidentské prejavy. Príbehy, kto čo si vytrpel, ako si vytrpel a vtedy by sme mali nasadiť ten prirodzený entuziasmus podporiť toho človeka, byť solidárny a urobiť z neho autoritu. Ja vám poviem príklad jeden, taký názorný a teraz si to môžeme na sebe vyskúšať. Ja sa ponúkam za občanského prezidenta preto, pretože myslím, a viem to aj preukázať, som bol najviac prenasledovaný v 92. založil politickú stranu, dva dní po Mečiarovi, bol som vystrelaný z republiky, ublížené nás baví 5 rokov v Švajčiarsku. Vrátil som sa bez domov, ukradli mi dom. Teraz sa mi rozpadla rodina, pretože čo? Tu je tajný dohľad nad občanmi. Ja si dovolím tvrdiť, že tu v tejto spoločnosti je 20% ľudí, ktorí sú tu není, ktorí sú zmenu, ale ktorí sú tu preto, lebo majú počúvať, uši a potom niekto oznámi a rozbehne sa mašinéria tajného dohľadu a okamžite zlikviduje tú budúcu autoritu, ktorá je. Že my si musíme vstúpiť sami do seba prvé a hľadať takých ľudí, ktorí pomôžu získať autoritu, ktorí dajú záruky, ja istrož záruky. Ja napríklad mám takúto záruku. Ja, keď teda ja idem kandidovať prezidenta po svojej linke, ja vyhlásim tomu národu, nech vás, ktorý dovolí, ktorý mne zničí rodinu, ja vyhlásim tomuto národu tú víziu, že hovoríte, že nikto tu dá víziu, odvážnu víziu. Treba zrušiť parlament, prezident by mal zrušiť parlament, aj za pomoci, že veľce rozvojených síl a použiť tanky a bielci. A vráti späť ľuďom moc tým, že okamžite vyhlási prvé slobodné voľby, lebo tu žiadne nebolo slobodné voľby, prvé slobodné voľby, a to takým spôsobom, jak prvá Švajčiara, že ľudia musia doniesť od 10 susedov odporúčať, že môžu dovoliť tým jeden rok, jak vo Švajčiarsku, jeden rok, nech sa prezentujú cez verejnoprávne médiá a potom ich pozvať priamo do Prahy a nech sú ľudia. Dobre, ďakujem. Čiže to je vízia autority. Ďakujem. A teraz zamyslite sami do seba, čím závidíte, alebo ma považujete za blázna, alebo by som si zaskýval vašu pozornosť. Ďakujem. Držím vám palce, aby sa vám to podarilo, aby ste mohli splniť. Áno, ale tu na to a ja sa chcem obrátiť reagovať na tých 20%. Ja tým 20% veľmi ľahčím, to hneď vám na YouTube, môže si to týmto pozrieť. Tí, čo sú nasadení, robím pre ich nápad. Ďakujem, nech sa ráči. Dobre, a stručne, prosím veľmi stručne, lebo chce teda dáš ty vypočuť, áno. Dobre, ďakujem. Prepáče, chceme počuť aj ostatných ľudí, dobre? Ja by som reagoval na repliku, či a aj by som, ja prosím, že aj na nejaká reagoval, že sú tí ľudí. A trošne s tým. Slušne, tak potom iba telegrafiky. No, lebo si hneď, aj hneď na nich, tu sú, treba zvím, že ty si na strane zmenu, aj tu na zmenu. Každý má iný svoj názor, áno. Ja som Dobre. Ja keď som vybavil na osobnosť,
ako je Havel, keď zhorel, sme videli, koľko osobností a prezidentov prišlo na hore. Proste je osobnosť, napriek tomu ho ide kritizovať. Ja na čo, spôsob na čo jednoduchského, keď ste vidiať, osa, syna, zrieť, jeho, dobre. To, čo si už tomu prišiel, že skočne išiel na tú hú. No len chcem pohovoriť, môžem nastaviť, môžem nastaviť. Môžem to vstúpiť. Cieľom nášho stretnutia není o to, aby sme sa navzájom presviedali. Áno, podali si svoj názor, každý má svoj názor, áno, a môžeme si potom dodať takú tému, ale nemusíme sa presviedať. Ale pozor, téma je tu autorita. Áno. Téma je autorita, ja teraz pouzem hranu, kde na tej autority uniká. To znamená autorita, keď Jarašom nezvolie, tak tiež budeme o tom hovoriť, keď sme nečali, ale chýco, tak dobre, ešte máme. A môžem zareagovať. Že to bola dohoda, ten 80. že má dohoda medzi USA a Sovjetským zväzom. No tak prečo sa tam nedohodli, že 10 mohom, jedna vec, druhá vec. Prečo tam nedohodli, že komunizmu sa jadú? Však sa to určite by Sovjeti neprišli. Dobre, ale to je asi dlhá téma. To je druhá, to je iba, keď to mohol povedať, tak dobre, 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 dobre. Takže nesúhlasím, jedno to, keď tým prišli, do tým za hodnotu ťažkosti údajom, ale čo Rusky. Dobre. Dobre, ďakujem. Dobre, ďakujem, nemusíme to rozoberať. Dohodne sa, že môžem navrhnúť, že to, čo nás oddeluje, tým sa zaoberáme, zaoberáme s tým nás spája, teba preskočím, dobre. Ty máš ešte slovo, ty už máš ty si vyčerpal, prepáč. Prepáč, nemôže byť do pomoci, prepáč. Dobre, mimo, nie, hovoríš mimo, sa môžete to porozprávať. Teraz je piatá. Prepáč, no, piatá, už nejíš. Prepáč, teraz som diktátor. Koniec demokracie. Čo sa aj tak musím doma, hey, som to dala. Tak ja vám poďakujem, že bolo a zrada. Dobre, ďakujem pán Sivák, chcete na zhrnutie tejto témy niečo ešte povedať? No to už je... Je len, že sa celkom nedodržíme témy, ale sklzlo do takej roviny príliš konkrétne, menovali sa tu osoby, konkrétne na ktorý je rôzny názor, tým pádom. Teda môžu sa spomenúť aj nejaké konkrétne osobnosti vzory, ale zároveň povedať, akým kritériám teda zodpovedajú, alebo a napríklad z tých kritérií, ktoré tu boli spomenuté, alebo pod akých vlastných kritérií, takže sa to trošičku takto zrovlo na takéto referencie osobné, politické, prípadne nejaké vlastné výbehy. To práve by sme mali nejakým spôsobom potlačiť. Dobre. Povedzme, máme nejaký problém, my si ho vyriešime, ale je v tom záka, že zároveň budeme riešiť podobné problémy iných. Dobre, dobre.